V minulom videu sme sa pozreli na jedno miesto, kde sa partneri na mape vzťahu často stratia. Dnes ti chcem ukázať, čo väčšina žien urobí ako ďalší krok. Aj tvoj vzťah má svoju mapu. Keď žena cíti, že sa muž mení, začne konať. Začne sa viac snažiť, viac rozpráva, viac vysvetľuje, viac sa pýta. Myslí si, že keď sa budem snažiť viac, náš vzťah zachránim. Logicky. Lenže veľmi často sa deje presný opak. Čím viac sa snaží, cez strach, tým menej sa muž cíti bezpečne. Na obrazovke teraz vidíš časť jednej skutočnej mapy vzťahu ako z konzultácie. Všimni si toto miesto. Tu sa žena zľakla, že partnera stráca. A od tej chvíle začala robiť všetko preto, aby ho nestratila. Lenže práve ten strach začal riadiť jej správanie. Neláska, strach. A keď nás vo vzťahu riadi strach, robíme veci, ktoré by sme za pokojného stavu nikdy neurobili. Kontrolujeme, naliehame, domýšľame si, presviedčame sa. Alebo chceme presvedčiť toho druhého. Či sa úplne obetujeme. A pritom si myslíme, že zachraňujeme lásku. Na mojich konzultáciách práve toto hľadáme ako prvé nie chyby, nie vinníka. Hľadáme miesto, kde vzťah prestal byť vedený pokojom a začal ho viesť strach. Lebo keď nájdeš tento bod, zrazu pochopíš, prečo všetko, čo si doteraz skúšala, neprinášalo výsledok. A keď to pochopíš, môžeš začať robiť niečo úplne iné. V ďalšom videu ti ukážem jednu vec, ktorú ženy robia úplne nevedome. A pritom práve ona často rozhodne o tom, či muž zostane otvorený, alebo sa definitívne uzavrie. Ahoj, milá žena.